Tak hezký den, dámy a pánové, dnes je 16. března a jsme tady zase u dalšího dílu povídání o trzích, tentokrát se mnou, ku podivu, s Tomášem Brankou a je tady s námi i Lukáš. Čau, Lukáši. Ahojte chalani, zdravím všetkých. Čau, Luky, dobrý den všetkým. A Luky, ty si tuším minule hovoril, že ty prichádzaš vždy v tej najkritickejšej chvíli, takže moja otázka znie hneď taká úvodná, že takže teraz je ta najkritickejšia chvíľa, hej, o ktorej sme sa bavili aj minule. Tak vieš, akože je ta chvíľa špecifická pomerne tým, že pandémia aj naďalej tu zúri vo svete a plus máme tu obavy z narastajúcej inflácie, čo môže do značnej miery ovplyvniť ďalší vývoj na finančných trhoch, takže táto situácia si stojí komentár. Přišel čas. Komentár. Počítejme s náhlým propadem během nadcházící několika hodin. OK, pánové. No tak samozřejmě. Pánové, co dnes máme nachystáno? O čem budeme povídat? No neviem, čím by sme úplne začali, ako nemám asi žiadne nejaké konkrétne nápady, zišla by sa mi možno nejaká konferencia, kde by som nejaké nápady získal. Neviete o niečom, chalani, že kde by som takéto niečo mohol vidieť alebo vedieť o tom? Konference, no, niečo také by som. Náhodou tady mám v zálice jednu konferenciu otevřenou, to sme sa vôbec nepripravovali tady tohle, samozrejme. Že by sme možná mohli... Práve 80% ľudí opustilo tento webinár po tomto pravnom týpe. Takže bychom mohli pozvat... To spontánne. Ano, na úvod bychom mohli pozvat všechny naše drahé posluchače na tuto konferenci, která se koná již v sobotu 27.3. od 10 hodin. Nenechte si to ujít. Budu tam dokonce i já. A dokonce i já, keď se zrolujete dostatočně dole. Tam budeš a taky? Ještě bych dodal, já tam budem těž, ano. To jsem nevěděl. Počkej. Pozri, ty jsi 13.20 a já jsem 15.50. Jo, tak to vidíš, tak to bude určitě hodně dobrá konference. Určitě. Už aj ostatné prednášky, keby byly nič moc, tak už len kvůli týmto dvom sa vám oplatí prísť. A ja by som vám ešte ukázal, Jardo, ak ti môžem do toho kliknúť, že dostanete sa na tú konferenciu tak, že keď si dáte stránku xtb.cz alebo SK, podľa toho, z ktorej ste krajiny, tak hneď túto na tej úvodnej stránke dáte, že prihlásiť sa, tu je potom aj ten, aj tie podrobnosti a podobne, takže tak, dobre, ale myslím, že môžeme prejsť teda k tomu samotnému povídaní. Kalani, tak to sa idem hneď aj ja registrovať. No bež. Ale máme spropagováno, máme odškrtnuto a môžeme ísť na zajímavější veci. Hele, tak teď vážne. Měsíc se s měsícem sešel, to tomé. Já nevím, kdy jsme to měli naposled, asi zhruba před měsícem. 10.2. podle mě. Jo. Tak co? Jaký to na vás dělá dojem teď na těch trzích? Je tady story velká, která se týká té rotace, kdy teda vypadá to, že když se podíváme na ty, jak tady často ukazujeme, ty Russell Value versus Russell Growth akcie, tak ty growth akcie nám se pěkně vyklesaly. Není to zase nějaká úplně velká divočina, ale přece jenom nějaká korekce tam byla. Řekněme nějaký 10%. Zatímco teda ty value, ty se toho moc nebojí a v podstatě, já nevím, někdy odsud, třeba řekněme, rostly o nějaký 11-10%, takže se pomaličku přesouváme z těch jako hodně sexy, hodně oblíbených akcí do takových těch, které takových těch ošklivých kačátek, co dřív jako investoři o ně nechtěli moc zavadit, ale teď, když najednou všechno zdrahlo, tak se dívají samozřejmě i na ty věci, které zůstávají relativně levné a samozřejmě nejsilnější sektory za minulý měsíc, mám pocit, co to bylo, energie, banky a ještě teda cestovní ruch, musím říct, ten teda jako hodně vyrostl za těch posledních pár týdnů. Jaký to máte pocit? Bude to pokračovat to uzavírání nůžek, nebo zase teď jsme v situaci, kdy se třeba investoři začnou vracet k těm růstovým, protože už zdrahly relativně i ty value stocky?
No to som chcel povedať, ak môžem teda, tak to som chcel v zásade povedať, že ono tie rastové akcie majú odkiaľ padať. Hej. Oni celý ten minulý rok, keď si pozrieme odtiaľ to od tých poklesov, tak jednoducho oni spravili snad cez 100%. Zatiaľ, čo tie value akcie sa pomaličky len tak dostali na tie predkoronové úrovne, takže ako teoreticky nejaká tá logika by tam bola. Jardo, môžem ti ešte túto priamo do toho grafu skočiť, že by sme to pozreli takto od začiatku roka 21 a dáme to... Je tam... Jirto, dejte si. Počkej, teraz. Čo? Aha, áno, tak. Hľadal. No a tam, keď sa akože pozrieme, tak to je ako dosť veľký rozdiel, hej? Že jednoducho tie rastové sú tam, kde začali a tie value akože plus nejakých 11%. Takže ako neviem úplne, aký mám mať z toho pocit, ako ja by som si želal, pretože ja aj ten posledný rok, dva som primárne ako dokupoval nejaké také tie akcie typu Berkshire Hathaway a podobne. Takže ja som tak ako tajne, ani nie, že tajne ako dúfal, že jednoducho aj tie value akcie sa trošičku nejako spamätajú, hej, dostanú sa na nejaké tie nové maxima pomaličky, že budú rast. Takže ja by som si možno želal, ako nechcem, aby tie technologické akcie padali, lebo mám aj ja teda niečo v tých techoch, ale ako určite by som bol rád, keby ten rast tých value akcií akože pokračoval. A myslím si, že práve aj týmto akciám by malo pomôcť to, že jednoducho, ak by sa tá ekonomika zotavila, ak by tá korona odišla, lebo presne ako si spomínal, sú tam tie banky, ktoré doplácali na tú koronu, je tam kopec iných akože takých hodnotových spoločností, ktoré sa poprepadávali kvôli tej korone, zatiaľ čo na druhej strane pri tých rastových akciách bolo kopec firiem, ktoré profitovali z tej korony, takže ono to teoreticky akože nejakú tú logiku podľa mňa určite má, hej, že jednoducho tá ekonomika alebo jednoducho ten svet, ak by sa vrátil kvôli tomu očkovaniu do tých starých kolají, tak teoreticky napríklad Facebook hovoril, hej, že oni sa ako obávajú, že jednak ako keby bude menej opäť firiem ako keby inzerovať, že sa vrátia možno k nejakým tým iným metodám, ale hlavne, že veľa ľudí nebude už tráviť toľko času za tými sociálnymi sieťami. Takže nejakú logiku to má, ale úplne si asi nedovolujem odhadnúť, že či to bude nejaký dlhodobý trend, či to bude krátkodobý trend, ale historicky ako tie obdobia sa striedali, takže ako zase nevidím úplne dôvod, prečo by sa to nemohlo vystriedať aj teraz. Čo sa týka mňa, tak ja mám na to taký názor, že ono, ten posledný vývoj má do značnej miery čo dočinenia aj s narastom výnosov na dlhopisoch, konkrétne rast výnosov rastové akcie sú citlivejšie na rast výnosu ako value akcie. Už len minimálne aj z toho dôvodu, že sú oveľa viacej nacenené, oveľa vyššie nacenené ako value a akcie a tým pádom sú aj citlivejšie na rast výnosov. A predpokladáme, že inflácia by mala aj naďalej rast, čo vlastne podporuje to, že v podstate sa nalievajú ďalšie a ďalšie peniaze do ekonomiky, tak z tohto pohľadu by ten trend mohol naďalej pokračovať. V podstate, keď sa pozrieme aj, keby sme mohli ukázať teda jeden obrazok, ktorý som vám poslal, chalani. Tady to bude. Ktorý ukazuje PE growth value, to je ten predposled, ktorý v podstate ukazuje rozdiel medzi rozdiel ocenenia growth a value akcií na základe očakávaných jednoročných ziskov, tak vlastne ten spodný graf ukazuje, že v podstate to ocenenie bolo najvyššie od roku 2001. To znamená, ten priestor na to, aby sa tie nožnice medzi týmito dvoma druhmi aktív zužovali, tam je vysoký. Počkej, vysvetli mi to. Tohle je na této ose to je PIčko value akcií, jo? A tady je growth akcie a tohle je tohle minus tohle, jo? Jo, rozumiem. Áno, áno. Jo. A spodok máš vlastne akože ukázaný. Jo, to je na tom rastu, jo, vidím to jasne. Jo. A potom ešte poslednú vec, ešte keď môžem doplniť Tomiho vlastne, čo hovoril o tom vlastne, že o tom zotovaní ekonomiky, tak v podstate to podporuje aj to, prečo by mohol ten trend aj naďalej trvať. To je v tom, že v podstate zotavenie ekonomiky má priamejší dosah na value akcie ako na technologické akcie, hej. Bo technologické firmy predsa len sú menej závislé od fungovania reálnej ekonomiky, takže v podstate, ak by sme videli to oživovanie reálnej ekonomiky, tak to by malo práve podporovať skôr tie value firmy a teda tým pádom aj ich akcie, hej. Taký nejak názor mám. To je super graf, co tady dal. Já si jako úplně nejsem jistý tím, že pokud by to zotavování té ekonomiky pokračovalo, že by se
i nadále nějak jako výrazně líp dařilo těm value akcím. Je teda pravda, že ten price earnings rozdíl je fakt jako velký, ale já spíš, já třeba taky jsem se postupně teďka přesouval, od toho své portfolio jsem trošku jakoby víc zatěžoval do toho, do těch value věcí, ale ne ani tak, jako, že bych třeba očekával, že těm firmám se bude nějak dramaticky líp dařit, když samozřejmě fajn, že teďka poslední těch pár měsíců jako hezky rostou, ale spíš je mi jako sympatické to, že tady to je krásně vidět na tom grafu, že vlastně kdy byl ten rozdíl mezi těma value a mezi těma growth akciema nejmenší. A to bylo tady v roce 2008, v podstatě, když byla finanční krize. Že jo? To znamená, logicky prostě tomu poměru pomáhá to, když na těch trzích je nějaká nervozita, nebo když ten hype třeba ustoupí. Jo? To znamená, já si, ty value akcie jsou v podstatě jako částečně sázka na to, že kdyby náhodou, a to nevíme, jo, ty trhy můžou dál růst, ale kdyby náhodou přišel nějaký problém a ty indexy začaly klesat, tak to value, ta část toho portfolia, kde jsou ty value akcie, tě v podstatě bude chránit do jisté míry před nějakým větším propadem. Ta hodnota se pravděpodobně bude propadat taky, ale prostě je to lepší, než když máš víc, když jsi víc naložený v těch růstových věcech. Jo. Takže tohle třeba byla i moje jako idea, proč já jsem se tak přesouval, že nesnažím se úplně spekulovat, kam se ty trhy budou vyvíjet, protože já vidím, že jsou relativně drahé ty akcie, na druhou stranu vidím, jak masivně to ty centrální banky podporují. Pokud ty akcie dál porostou, tak pravděpodobně do jisté míry porostou i ty value akcie, když třeba neporostou tak moc, ale prostě to portfolio se bude chovat relativně dobře a budeš mít v podstatě nižší betu, jo? Budeš v situaci, kdy to portfolio třeba nebude tak volatilní, ale jsi chráněný nějak proti nějakému třeba většímu výprodeji ve smyslu, že nebudeš padat tak moc. Ale keď sme sa napríklad bavili o finančných výsledkoch tých firiem, tak to zotavenie ekonomiky by malo mať asi lepší dopad na to hospodárenie tých value firiem ako technologických. Či nemyslíte? No, jak sa to vezme, jo? Asi jako teoreticky ano, ale zase na druhou stranu, na hospodaření těch firm určitě ano, ale pak se dívej taky na tu stránku toho, že na tom trhu je strašně moc volného kapitálu a co si budeme povídat, prostě kam ten kapitál teče, jo? Teče především do těch nejvíc populárních akcí. No, takže dokud ten sentiment na tom trhu bude dobrý, tak mě by nepřekvapilo, kdyby se obnovilo zase to otevírání těch nůžek mezi těmi growth a těmi value akciemi. Prostě. Já si myslím, že ty nůžky se budou zavírat ne expanzí ekonomickou, ale buď to nějakou stabilizací, jo? Anebo řekněme nějakým problémem na těch trzích. Že tohle povede k tomu zavření těch nůžek, ne to, že ta ekonomika dál poroste. Prostě, jo? Můj názor. Mm-hmm. Ja som tu v podstate, keď ste sa bavili, ešte nahodil jeden graf, len teda, aby ste vedeli, neviem, či poznáte. Je to o tom, že v zásade tento graf ukazuje ako keby pomer rastu medzi hodnotovými a rastovými akciami. Veľmi zjednodušene, keď ten graf ako keby rastie, tak viac rastú tie hodnotové akcie, a keď ten graf klesá, tak pomerovo ako keby oveľa viac rastú tie rastové akcie. Môžeme vidieť, že v podstate od toho roku, dajme tomu 2007-2008, hej, kedy to išlo ešte do strany, takže my sme teraz mali koľko? 10, 12, 13 rokov, kedy v podstate tie rastové akcie dosť výrazne ako keby porážali tie value akcie. A toto práve tento rast toho grafu smerom nahor, to je v zásade ten rozdiel, ktorý je tu evidentný, alebo ktorý teda vidíme od začiatku roka. Ale keď sa na to pozrieme historicky, tak akože od toho roku 2000, od tej dotcom bubliny do veľkej hospodárskej krízy prekonávali rastové akcie, teda value akcie, tie rastové akcie. Vtedy sa to zmenilo, tak som zvedavý, že či v podstate toto, čo tu vidíme, bude len takéto niečo, alebo že či sme niekde na začiatku tohto. Akože fakt som sám veľmi zvedavý a v zásade všetky tie argumenty alebo všetko to, čo ste spomínali, akože dáva to logiku. Na jednej strane tie value akcie sú akože veľmi lacné, veľa z nich zase na druhú stranu, presne čo Jardo hovoril, dnes ľudia idú hlavne po tých sexy menách. Hej, sú to proste firmy, ktoré nemusia zarábať, ale majú nejakú myšlienku, sú jednoducho príťažlivé pre tých investorov, takže ako úprimne ja osobne to tiež nemám v hlave úplne sám zrovnané, že čo od toho nejako očakáva, čo si o tom myslím. Tohle je zajímavý graf. Já si myslím, že dlouhodobě se budeme vracet k těm vyšším úrovním na tady tomhle tom, jo. Akorát si úplně nejsem jistý, že to bude teď prostě ještě, jo. Ale jsem přesvědčený o tom, že ten hype kolem těch jako růstových akcí, trošku pochybných, prostě dřív nebo později pomine, jenom těžko říct, kdy to bude. No, jestli to bude už letos, nebo ještě letošek bude taky skvělý, protože co si budeme povídat, že jo, máme tady nový fiskální stimul, sazby jsou stále na nule,
Američani dostanou spoustu nových peněz, asi tušíme, kde řada těch peněz do budoucna může teďka končit, že? Takže dokud to budete... Tušíme, zatěl... ale máme na to dokonce i obrázok. Ano, ano, vlastně, ano, vidíš, tam máme všechno. Vysvětli nám, co takže... No, v zásade veľmi zjednodušene, tu je v podstate percento, hej, tieto čísla, to je percento z tých stimulov, alebo takto, robil sa v rámci Ameriky pár týždňov dozadu prieskum a odpovedali ľudia, ktorí sú tu rozdelení podľa troch kritérií, tu je veková skupina, tu je, že koľko tí ľudia ročne zarábajú a tu je dĺžka skúsenosti s online investovaním. A v podstate sa ich pýtali, že koľko percent peňazí z tých stimulov, ak by nejaké stimuly dostali počas tohto roku 2021, by investovali do akciových trhov. Hej. A môžeme vidieť, že ako nejaký taký priemer odoka, dajme tomu, že 35 až 40% z tých peňazí pôjde pravdepodobne, ak tí ľudia neklamali v tom dotazníku alebo v tom prieskume do tých akciových trhov. A úplne najviac ako keby peňazí plánujú dať až 50% z tých stimulov, čo obdržia ľudia vo veku 25 až 34 rokov do tých akciových trhov. Hej. To znamená, že to je taká tá skupina, čo aj logicky asi teda najviac pchá peniaze do tých Robinhood účtov, nakupuje také tie sexy akcie a podobne. A čo ma tam ešte zaujalo, toto ako mi celkom dáva zmysel, že čím viac človek zarába, tak tým menej tie peniaze reálne akože potrebuje na pokrytie tých životných potrieb a tým viac percent chce dať do tých akciových trhov. Ale tento posledný stĺpček je celkom zaujímavý, že najviac chcú investovať ľudia, ktorí majú menej ako ročné skúsenosti s tými akciovými trhmi. Takže úplne ideálny profil investora takého, čo chce čo najviac peniazy dať do tých akciových trhov, je taký, že musí mať od 25 do 34 rokov zarábať nad 100 tisíc a musí mať menej ako ročné skúsenosti s online investovaním. Tam by som sa nečudoval, keby ten človek aj celé tie stimuly alebo celý ten šek napchal do tých trhov. A to je v podstate to, že máme len marec a už teda Biden alebo tá Amerika schválila toho 1,9 bilióna, uvidíme, čo bude ďalej. A ja by som sa nečudoval, keby fakt reálne už len v rámci týchto stimulov drvivá väčšina, alebo proste aspoň polovička z tých peňazí naozaj skončila v tých akciových trhov. Takže dobre zacielená podpora, no, asi toľko by som k tomu povedal. Si viem, že Trump poslal 600 dolarů, že jo, to bolo ešte loni. Teď to teraz vyšli na tých 1400. Ty peníze začnou chodit prý tenhle ten týden už od IRS a do toho byla ještě prodloužena ta podpora nezaměstnanosti na 300 dolarů plus 300 dolarů, které máš od toho státu v průměru, takže se bavíme o nějakých 600 dolarech podpora nezaměstnanosti týdně, což je nějaký 2400 dolarů měsíčně, to bude až do září. Takže jenom v březnu, když je někdo nezaměstnaný a má ještě ten šek, tak prostě máš nějakých, kolik jsi říkal, 2400, 3000, kolik bylo, 1400 dolarů, 3800, včera to správně, 3800 dolarů za březen, není úplně špatný, ne? No, asi to vychází, hej, za to, že v podstatě nemusíš nic robiť, tak jakože celkom dobrá výplata, no. Takže zase je takový nějaký důvod, proč být nezaměstnaný, pokud seš teda v nějakém tom státě, který třeba nemá nějaký vysoký příjmy. Samozřejmě v New Yorku to je asi málo, ale prostě někde v Arizoně nebo tak tam se asi vyplatí nechat se propustit, jo. A jako zajímavý, no. Kdy si myslíte, že ten hype kolem, který na tom trhu momentálně může začít polevovat? Myslíte si, že to bude třeba s příchodem toho léta, kdy se to začne otevírat a lidi začnou utrácet i za něco jiného. Teďka vlastně nikdo za nic moc neutrácí. Samozřejmě jsou dvě skupiny lidí. Ti, kteří nemají vůbec peníze, jsou úplně v pytli. A ti prostě tyhle ty věci dají na živobytí. Ale ti, kteří, pak je skupina lidí, kteří mají peníze, kteří normálně třeba pracují z home office, lidi, co jsou v bankách, co jsou většinou ti víš příjmoví, nějací lidi, co dělají v IT, já nevím, prostě ty mají v podstatě spoustu peněz, protože normálně mají mzdu, za nic neutrácí, nejezdí na dovolené a tak dále, jo. Tak ty lidi podle mě jako si myslím, že úplně čekají na to, až se začne otevírat ta ekonomika a začnou utrácet někde jinde, než na těch trzích. Jo? Myslíte si, já mám takovou tezi, ale moc bych na to nesázal, že právě s příchodem toho léta, pokud nebo jara léta, když se to začne uvolňovat všechno, že to by mohl být nějaký ten pík pro ty trhy. Neříkám, že přijde nutně crash, ale že by se to eventuálně mohlo zastavit, stabilizovat a trošičku ten retail z toho trhu by mohl začít odcházet, že by se mohli vidět to, že ten příliv nových klientů, který vidíme u všech brokerů po celém světě, že by mohl začít trošku ustupovat, co by se třeba mohlo projevovat na těch trzích. Jo? Myslíte si, že to léto, nebo někdy jindy, nebo já nevím.
Akože zmysel to dáva, čo si hovoril, ja s tebou určite súhlasím, ale zase na druhou stranu myslím si, že určite dlhodobo teraz po tej korone bude viac ľudí investovať na tých finančných trhoch, ako to bolo pred tou koronou, lebo veľa ľudí proste zistilo, že aha, že je tu možnosť jednoducho relatívne lacno, hej, moderne, online rýchlo proste investovať nejaké tie peniaze, dlhodobo si proste sporiť, hej, 10-20 rokov. Máme aj my veľa klientov nových, veľa malých klientov a vidím, že jednoducho určitú časť tejto skupiny ľudí to tak chytilo, že jednoducho aj po odchode tej korony, tak sami mi povedali, že v tom plánujú pokračovať. Takže myslím si, že určite na jednu stranu nejaká taká časť proste z tých ľudí, čo jednoducho presne ako si to ty popisoval, že nemali kde míňať tie peniaze, nemali čo robiť, tak jednoducho investovali, tak určite odíde alebo povyťahujú nejaké peniaze. Ale myslím si, že celkovo ostane v tom trhu alebo bude prúdiť hlavne možno do nejakých tých indexových ETF-iek alebo aj do nejakých tých niektorých akcií určite dlhodobo viac peňazí, ako tomu bolo pred koronou, lebo čo si povieme, jednoducho málo kto ako keby začne investovať s tým, že jednoducho len teraz to chcem krátkodobo. Väčšina ľudí, aj my teda, čo máme možnosť baviť sa s tými klientmi alebo investormi, tak naozaj ten horizont majú proste taký dlhodobý, hej, že mesačne alebo kvartálne chcú posielať nejaké peniaze. Veľa z nich začalo práve teraz počas tej korony a naozaj po celom svete to sú, ja neviem, desiatky, stovky miliónov ľudí. Takže ja si myslím, že dlhodobo nejaký taký ten trend toho, ja neviem, pasívneho investovania alebo celkovo investovania do toho alebo do tých akciových trhov bude určite ako keby narastať alebo pokračovať, ale krátkodobo tiež by som sa nečudoval, ak by sa stalo presne to, čo si pred chvíľočkou popisoval. Ja to moc neverím. Ja som vlastne... Pardon, pokračuj. Pre doplnenie, len akože by som povedal, že ako sa zúraznilo, ako sa zmenilo to myslenie ľudí, keď sa pozrieme na nejaké predchádzajúce recesie a poklesy na finančných trhoch, tak veľa ľudí sa uchyľovalo k tomu, že proste vypredávali svoje portfólia, čo spúšťalo ešte výraznejší prepad na tých trhoch a v podstate teraz, keď sme videli v marci vlastne minulého roka tie prudké poklesy, ktoré začali v dôsledku korony, tak mnoho ľudí to práve začalo brať ako príležitosť a začali nakupovať a v konečnom dôsledku možno aj zmiernili tie dopady tej pandémie na finančný trh. Takže to myslenie sa, myslím si, že touto koronou do značnej miery zmenilo investičné myslenie. Ja tomu moc neverím. Ja si myslím, že přijde první crash, trhy se stabilizují, lidi se vykoupou, ty trhy budou 2, 3, 4 měsíce nudné, a ty lidi začnou odcházet z toho, že ta aktivita je obrovská úplně teďka a jak byle, že všichni teďka bohatnou, máš tam ten animal spirit, prostě všichni, jako, že jo, akcie jsou na historických maximech, jo, takže všichni se jako z toho strašně těší, ale tohle prostě nemůže pokračovat dlouhodobě, ale v momentě, kdy ten trh se trošku stabilizuje, eventuálně ten retail se v tom trošku vykoupí, že fakt přijde nějaký třeba flash, když nějaká korekce nebo něco, a že se to začne čistit a pak by mě strašně zajímalo, co bude následovat v těch nadcházejících letech, jo? Že jako úplně nevěřím, že ta aktivita bude tak vysoká, no ale uvidíme, jako těžko říct. A já mám taký nápad, mi teraz napadlo, že čo keby jsme si spravili nějaký Excel alebo nějaký sheet, kde by jsme si písali tyto naše predpovede a potom by jsme se mohli smiať tomu, kdo... Radši ne, dobré. To si spravíme súkromne. Radši ne. Jinak, pánové, ještě jsem chtěl, teda bavili jsme se o těch value akcích. Máte nějaký sektor, který třeba, nebo nějaké firmy, které podle vás teď jsou ještě pořád docela zajímavé, protože když se, ty value akcie, řada z nich taky docela vyrostla. Jo? Já jsem teda, musím říct, že jsem teda fakt překvapený, jak se strašně zvedly ty letecké společnosti a všechny ty, ten cestovní ruch. Jo? Tohle je ETF-ko, Jets, to jsou všechno, tohle jsou aerolinky. Jo? Prostě naprosto brutální růst během tohle roku a spousta těch dalších věcí v tom cestovním ruchu taky. A tohle, jestli je někde nějaký typický covid sektor, tak je to podle mého názoru tohle, jo, který fakt jako byl na hraně v tom březnu minulého roku a teď jsme v podstatě zpátky. Máte nějaké tipy na nějaké value věci, které stále ještě podle vás třeba jsou zajímavě oceněné?
jo, že jste něco přikupovali, nebo prostě na co se díváte, že eventuálně... Naposledy myslím, že já jsem to spomínal, že poslednou z těch value věcí, co já jsem kupoval, byl ten Lockheed Martin, jako to mi přijde stále, tam se dokopy nič nezmenilo za ty posledné týdny. To je firma, která prostě zarába, hej, či je kríza, či nie je kríza, mají silný backlog, mají dividendy, mají buybacky, stále ta akcia se nějakým způsobem z toho nespamätala. Len teda hovorím, může tam být aj ta etická otázka, hej, že jednoducho čoraz viac sa teraz ako keby pozerá alebo dbá aj na tú etickú stránku, čo výrobca zbraní, hej, pochopiteľne asi to tam nie je úplne ideálne. Potom ďalšie, čo som dokupoval, to už nie je value akcia, aj keď akože na základe tých finančných ukazovateľov mi to tak príde, je ten Facebook, hej, ktorý mi teraz jasné má svoje problémy, či už sú to proste tie regulácie, či už sú to nejaké tie, neviem, licenčné poplatky, čo majú platiť, alebo čo mali platiť teda v Austrálii, a tam v podstate vyplý Facebook tým spravodajským webom, to neviem, či ste zachytili, to je úplne bizarná príhoda a podobne, ale mimo tohto akože nemám asi žiaden taký konkrétny typ, veľa z tých value vecí, presne ako si hovoril, vyrástlo, napríklad ten Berkshire Hathaway, konečne sa trošičku tá akcia spametala, takže mimo tohto za mňa ako nejakú úplne konkrétnu akciu asi nemám, skôr ako celok, hej, by som povedal, že jednoducho stále ten value sektor, že dá sa tam nájsť kopec tých vecí, len ako hovorím, jednoducho ja som nejako úplne vo veľkom neprikupoval tie akcie, pretože ja som tam celkom zväčšoval tie pozície v rámci toho posledného roka, roka a pol, takže asi tak. No a ten Berkshire, ako konečne to vyzerá, že trošičku to prerazilo, že konečne sa tá niekoľkoročná stagnácia do strany nejako, že sa to podarilo prelomiť a trošku to rástlo. Tam ste inak videli tie Buffettové zmeny v portfóliu za ten posledný kvartál? Jo, videl som to, máš tady ten obrázek, že jo, niekde. Jo, kľudne to tam môžeme hodiť, to je ten vpravo. Tam, ako čo mňa najviac zaujalo, je, že najväčšie navýšenia pozície, aj keď stále sú to drobné, hej, v rámci toho portfólia, tak ako môžeme vidieť, že celkom dosť ponavyšoval v rámci tých telekomunikačných spoločností Verizon, T-Mobile. To sú v podstate dve zo troch alebo štyroch najväčších telekomunikačných spoločností v rámci teda Ameriky, takže asi verí, alebo teda myslí si, že to 5G, hej, že jednoducho naozaj tým operátorom budú rásť tie tržby, zisky, že jednoducho začne sa splácať tá infraštruktúra, inak tie telekomunikačné spoločnosti na to, že by mali byť celkom anticyklické, tak ako boli tam nejaké tie prepady. Takže to bolo celkom zaujímavé. Ešte čo ma tam zaujalo, bolo, že zredukoval akože Apple, ale to si myslím, že bolo spôsobené tým, že jednoducho tá akcia strašne vyrástla, takže aj tak akože drvivú väčšinu z tých akcií si nechal. A čo tam bolo ešte zaujímavé je, že buď úplne zredukoval, alebo celkovo predal akcie bank, Wells Fargo, JP Morgan, takže tuto na tej hodnotovej strane Buffett zase ako keby ubral. A ešte jedna vec tam bola, ten Barrick Gold, že v zásade celý ten podiel tá firma predala, aj keď doteraz ja som presvedčený o tom, že to Buffett nekúpil, že mu to tam niekto z trúcu spravil, komu, ja neviem, neschválil dovolenku, hej, nejaký investičný manažer, alebo niekto. No, to bolo veľmi divné, takže, ale tých divných vecí tam zase v rámci tej firmy za posledný rok, dva, ako bolo viacero, hej, tie aerolinky, mi to príde, ako keby tam boli dosť také ukvapené nejaké rozhodnutia veľakrát, ale tak to asi vedia len oni, ale toto sú v zásade také zmeny, tam bolo ešte zaujímavé v rámci tých výsledkov, že tá firma odkúpila, ja si teraz presne nepamätám to číslo, koľko to bolo, 20 miliard za ten minulý rok akcií? Asi, že 25, ako akcie, 5% akcií to bolo. Tak, že celkom dosť a stále majú na ruke, ja neviem, tých 130 miliard, takže stále sa tam čaká na nejakú tú príležitosť, stále ako žiaden nejaký veľký krok tam nebol, ale ako celkom toto mi prišlo také zaujímavé, že asi teda Buffett celkom verí tomu telekomunikačnému sektoru, že to mi tam prišlo ako asi taká najväčšia novinka. Co si myslíte o tých bankách teď? Ja se přiznám, že já si pohrávám s myšlenkou, já jsem teda komplet prodal českou monetu a prohlávám si s myšlenkou, že bych začal prodávat i ty moje poslední dvě, co mám, to jsou Goldmani a Morgani, JP Morgan a Goldman Sachs. Jaký na to máte názor na ten růst, který tady byl a vůbec na ten sektor jako takový? Myslíte si, že ještě budeme jako pokračovat tomu růstu? Sú tam maxima, no je to o tom, že jednoducho vyzerá to v tej Amerike, že očkovanie funguje, tie banky ako v konečnom dôsledku to mi príde sektor, že kde bola ako keby najväčší rozdiel medzi tými obavami a medzi tou reálnou situáciou, lebo pri tých bankách sa hovorilo, že jednoducho vyčleňovali desiatky miliard na zlé úvery, hej, na zlé hypotéky a podobne, ale v konečnom dôsledku každým kvartálom proste tie banky ako keby prekonávali tie očakávania, hlavne aj tie, ktoré majú tie investičné alebo tradingové divízie, takže zase na jednu stranu ja tomu
ako celkom rozumiem. Mne tie banky už posledné možno 3-4 roky prišli ako veľmi lacné, boli to ako nezadlžené v rámci ako keby bank, no proste, že neoperovali s nejakým dlhom, že by si potrebovali priamo tie banky požičiavať, jednoducho vyplácali dividendy, skupovali akcie, od toho 2016-17 to išlo viac menej do strany, tu prišli tie obavy, padlo to dole, ale odvtedy akože nejaké reálne prejavy tej korony na hospodárenie tých spoločností ako vôbec neboli negatívne, takže ja tomu rastu rozumiem a úprimne ja som sa tiež presne nad týmto zamýšľal, čo aj ty si hovoril, že jednoducho tie investičné banky, ja mám zhodou okolností tiež tieto dve, čo si spomínal, tak akože sú na maximách, ako stále nie sú drahé, hej, keď sa pozrieš na to ocenenie, ale úplne by som sa nečudoval, keby teraz sme sa zase plácali ako dlhšiu dobu do tej strany. No, ja si nejak ako nemôžu pomôcť, ja mám pocit, že spousta tých dobrých správ už v podstate, že jo, bavíme se o tom, že teda žádné ztráty velké ty banky nevykázaly, to znamená, ty se začnou rozpouštět ty rezervy. Teď se daří docela trhu s bydlením, to znamená, hypoteční trh roste. Banky měly hlavně teda ty investiční a možná trošku JP Morgan měla teda brutálně silný rok, co se týče toho investičního bankovnictví jako takového, všechny ty IPO, upisování dluhu a tak dále. To se prostě nebude opakovat v těch nadcházících kvartálech. Teď možná ještě teďka kvartál, dva možná jo, ale prostě to od mého názoru jako není udržitelné ta ziskovost v těch trading segmentech. Do toho teda teď zdá se, ty banky rostou částečně díky tomu, že se rozšiřuje ten spread úrokový mezi těmi krátkodobými a dlouhodobými sazbami, protože jak vyroste ty desetileté yieldy na nějaký 1,6, tak prostě teďka ten spread, ty krátkodobé sazby mají být na nule v podstatě ještě několik let. Takže to by mělo trošku zvyšovat tu profitabilitu, ale na druhou stranu ta profitabilita byla vyšší před začátkem pandemie. Takže oni v podstatě docela jako hezky vyrostli i od toho začátku minulého roku, kdy teda pandemie ještě nějak jako moc na tom ocenění neprojevila. Já nevím, no a já osobně, abych se přiznal, jsem nějak jako ultra bullish na ten bankovní sektor jako takový. Jo? Já tam nevidím nějaký úplně velký upside, protože spousta dluhů v té ekonomice už je. Teď teda máme nějaký sekulární prostě boom v tom trhu s bydlením a tak dále, taky si nemyslím, že to bude nějak jako ultra silné, takže já se jako pohrávám s tou myšlenkou, víš co, ty jsi řekl třeba, že nakupuješ Facebook, jo? Řekni mi teďka, co bys preferoval za současné ceny, akcie Facebooku nebo banky? No Facebook, určitě. Že jo. Takže já taky, jo. Já jsem taky koupil včera shodou okolností, Facebook jsem přikupoval a říkám si, že bych prostě teďka prodal komplet ty banky a narval to na Facebooku prostě. Proč ne? A když to držíš dlouhodobě, tak já si taky myslím, že třeba konkrétně tohle by byl lepší trade, než to mít teď v těch bankách, kde se to podle mého názoru bude v těch nadcházejících letech plus minus plácat. Jako já si nemyslím, že ty multiples porostou nějak dramaticky víc, kde jsou teď. Jo. Tady jsi to hodil, jsme na nějakých 10, 11, 11, já si nemyslím, že půjde na 20 nebo na 17 prostě, jo. A protože podle mého názoru ten nebo na 15, tak jo, já si myslím, že jestli ty banky si zaslouží ten nižší multiple kolem těch 10, 12 plus minus, jo. Takže tak s tímhle si já docela pohrávám, no, s tou myšlenkou, no. Možná to udělám, no. A ešte som chcel mať takú štipačnú poznámku, že ten Facebook si určite nakúpil, odkedy som ti poslal ten môj webinár o Facebooku. Zaujalo mne to, pripomnelo mi to, že sú, ja som samozrejme vedel, že je levný, ale ty sa smieš, ale ono to v podstate súvisí, ale pak ešte ja som měl pár dotazů od lidí, možná na základe těch tvých webinářů a na ten Facebook. A ja som ešte v takové situaci, kde mi trošku jako vzrostl cash, takže prostě přemýšlím, kam ho dát. A já jsem v podstatě šel hlavně do těch value akcí, ale tohle byla jediná z těch růstových, jako které já jsem osobně se rozhodl, že teda přikoupím. Ještě teda mimochodem, mě zajímal tvůj názor na Alibabu, protože mě se tady jako taky teďka spousta lidí na to ptá. A já se přiznám, že mě se z těch čínských akcí taky líbí jako jedna z, asi jako jediná. Akorát já se trošku úplně nechci jako zvyšovat tu svoji expozici na tu Čínu, ale neuvažuješ třeba o tom, že bys přikoupil něco do toho live tradingu nebo úplně, pro sebe? Úplně rovnaký názor mám jako ty, přesně, že ta Alibaba, hej, keď se pozrieme na, počkej, já to sem hodím,
keď sa pozrieme aj na ten graf, tak akože tam tá korekcia snaď bola aj do 30%, hej, tam boli problémy, jednoducho tá Čína si chcela ukázať, že ako to vyzerá, keď sa vysmievaš tomu čínskemu režimu, hej, alebo keď na nich niečo povieš. Takže po tej finančnej stránke, keď si zoberieš aj tú Alibabu, že je to jednoducho firma, ktorá do tých budúcich rokov už len v rámci tej samotnej Číny má ako keby enormný potenciál, hej, tam stále polovička ľudí žije na vidieku, nemá prístup na internet, takže tam v podstate nejaký ten rast tržie, počkaj, pozrieme, aké sú tie odhady. Toto máme, dáme to na doláre, nech to je lepšie predstaviteľné. Ale keď pozrieš do budúcna, tak ako tam to vyzerá, že to bude brutálne rásť tá firma. Hej, len zase na druhej strane sme tu pri tom, že jednoducho je tu síce ten rast, ale je tam proste Čína, hej, je tam nejaké kurzové riziko, politické riziko. Je tam riziko nejakého kreatívneho účtovníctva, alebo ako by som to nazval, no, aj keď v prípade tej Alibaby, ako úplne si nemyslím, že tam by sa niečo až tak fejkovalo, lebo to ja je proste myslím, firma, ktorá je tak na očiach, že ako... Tak ale myslím, že by tam nikto na to neprišiel, ako ale, ja by som sa nečudoval pri tých malých firmách, ale tá Alibaba... Ale teď oni ty audity, co tam, ty audity, co se tam dělají, prostě to dělají firmy, to dělají auditorské společnosti, které jsou v Číně, jo, a jsou nějaké jenom jako pobočky těch větších, ale oni si to v podstatě dělají podle sebe. Já jsem, tyjo, poslouchal nedávno jeden zajímavý rozhovor od jednoho borce, který se právě tím účetnictvím v Číně zabývá, a to mě úplně dostalo. Já si teďka nevím, jestli to úplně budu správně interpretovat, ale já mám pocit, jo, on říkal, že když čínská nějaká technologická společnost koupí nějakou, řekněme, menší společnost technologickou, jo, tak si nějakým způsobem zaúčtuje do těch svých knih. Jo. A údajně, když na tu společnost, kterou koupila, nějaká jiná společnost dá nějaký větší byt, to znamená, že by je koupila za vyšší cenu, tak už jenom na základě tohodle prej už se to dá přeúčtovat jako zisk, už se to započte do revenues, že ti, o tohle ti zložilo revenues, protože hodnota té firmy, kterou oni koupovali, prostě vzrostla, jo, a tohle už ti jakoby vytváří zisk, jo, což mě přijde úplně totálně šílené, jo, a prostě já se v tom nevyznám, v tom čínském účetnictví, podle mě tady takovýhle věci je tam spousta a víme, že Tencent, Alibaba a tak dále kupují spoustu těch menších, takže já, mě by nepřekvapilo, kdyby třeba o nějaký 20%, 10 nebo něco takového byly nějak ty čísla třeba nadhodnocená i třeba u té Alibaby, teď, jo, prostě, hele, já nevím, já prostě do toho nevidím, ale já jim nevěřím, jo. Prostě můj primární... Jasné, můj primární souhlas, jakože 100%. Nevěřím, jo. Takže jo, souhlas. Beru, že baba prostě je to skvělý biznis, všechno, OK, ale nikdy nevíš, když nějaké takové nějaký prostě nepříjemné překvapení a to vyskočí, jo, takže, ale zase na druhou stranu ano, prodávají se za 22 násobek prostě earnings, price earnings 2021, tak, jo. Tak, je, jako tak, jo, tak, hej, ako na to, keď pozrieš, čo sa tam čaká, hej, za akým tým medziročným rastom sa ako počíta, hej, 30, 40, 30%, 20%, ako to, ja neviem, 10 firiem na svete, hej, je takých, že čo by zarábali takéto peniaze, očakával by sa tam taký rast, takže ono, tie firmy sú relatívne lacné, ale má to proste svoje dôvody, hej, sú tam tie rizika, určite by som, kebyže teraz začínam s investovaním, určite by som sám sebe dal radu, že jednoducho na tých čínskych akciách by som určite nestaval to portfólio, ale nejakých, ja neviem, 50% z toho celkového portfólia si myslím, že úplne v pohode. Hej, tá Alibaba, ono, všetky tieto veci, čo sme sa bavili, sú pravda, plus ja by som tam ešte dodal, že jednoducho tá Čína sa chce ako keby, ona tlačí, hej, dotuje proste tá vláda, ten svoj technologický sektor, pomáha im. Ďalšia podľa mňa dosť podstatná vec je, že všade po svete sa rozmáhajú alebo rozťahujú tie americké technologické spoločnosti, ktoré v tej Číne nemôžu vôbec podnikať, takže aj to je podľa mňa veľmi veľký plus pre tieto domáce firmy. Takže je to veľmi príťažlivé, je to lacné, ale má to proste svoje dôvody. Já mám určitě 5% portfolia, říkám si, tak ještě třeba to procento dvě, že bych do toho možná jako byl ochotný ještě dát, ale víc jako se mi úplně nechce. No. Tak to je věc, víš, každého. Někdo je víc otvorený riziku, někdo méně, ale jako určitě by som tam nedával, já nevím, že 50% penězí je to jako to je veľmi, veľmi rizikové. Ale mimo toho, ako z tých čínskych firiem, tá Alibaba určite teraz najzaujímavejšia. A presne som sa inak zamýšľal aj nad tým, že či toto nebude tá ďalšia akcia, ale akože uvidím, musím sa na to ešte dobre pozrieť. Jak máš často tie live tradingy? Každý druhý pondelok v mesiaci, takže vlastne raz mesačne. Jo, takže zveme všechny na Tomášovi live tradingy. Ano, přesně tak. Okay. Jsme se trošku dostali úplně někam jinam. Co jsme chtěli probírat ještě?
No ja to mám zapísanú včera, neviem, či ste zachytili moju obľúbenú Teslu, že Elon Musk má nový titul, nejaký Techno King of Tesla, alebo niečo v tomto zmysle, neviem, či ste to zachytili. A CFO je Master of Coin, myslím, od včera. Takže to bolo celkom zaujímavé. No, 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 ale inak... Po nejakém reportu, nebo čo to bolo? Áno, áno. Áno, oni robili akože feeling pre regulátora a tam to akože uviedli, takže celkom som sa smial, že to je to, čo chceš od firmy vidieť, že vlastne keď má nejaká firma píčka tisíc, tak akože chceš, aby tá firma vynakladala to úsilie a jednoducho tú námahu na takéto veci. Ale to, ale to je marketing, to už... proste skvelý. Jo. Ale áno, áno, určite, píše sa o tom. Ale to som chcel, my sme sa aj bavili teda s chalanmi pred, alebo sme si písali, že mohli by sme spomenúť tie klasické automobilky, to je taká téma, o ktorej sa moc nebavíme a neviem, že či ste chalani zachytili, ale v podstate nejaké také tie klasické automobilky typu, ja neviem, Volkswagen, BMW, Daimler, že sa nachádzajú na niekoľkoročných maximách. Ukáž. Videli ste, zachytili ste? Ukáž. Čo chceš vidieť, ktorú? Čo dáme, Volkswagen? Dej tvoj neulbíš. Dobre, tak dáme. Ak dáme Volkswagen, to je asi taká najväčšia, ale neviem, že či som tam dobrú... počkaj, line chart, dáme takto. No, hezký. Jak hezký, no, tak tam sa počíva s tým, no, s tým oživením, hej, tej ekonomiky, tam naozaj naposledy tá akcia bola takto v 5 rokov dozadu pred prevalením toho, myslím, emisného škandálu, ale ako počíta sa tam proste s oživením tej ekonomiky, aj tie bežné automobilky majú čoraz ako keby lepšie, aj tie elektromobily, ktoré proste teraz akože letia, takže myslím si, že aj toto ďalší taký možno potenciálny problém jednoducho pre tú Teslu, že už keď vyšumí ako keby nejaký ten prvotný hype, hej, alebo jednoducho tá myšlenka, že tá Tesla je jediná na tom trhu a začnú sa doťahovať aj tie bežné automobilky s tými elektromobilmi, čo už reálne sa stáva, tak ako takto sa to odráža aj na akciách tých bežných firiem. A či si človek pozrie toto, alebo ten Daimler, alebo to BMWčko, alebo akúkoľvek inú normálnu automobilku, tak akože tie akcie vyzerajú podobne. Takže tiež viem, že veľa ľudí sa pýtalo v rámci toho posledného roka, že čo tie automobilky, viem, že veľa ľudí to nakupovalo a vyzerá to, že sa to vyplatilo. A plus ešte samozrejme veľa z tých automobiliek, hlavne tie nemecké, tam majú celkom slušnú dividendu. Ja neviem, 3, 4, 5, 6% ako ktorá. Si viem, že tá akcia od roku 2013 vôbec nic neudiala. Tak ono celkom stagnovalo, no ono zase lepšie automobilky, napríklad ja jedinú automobilku, čo mám kúpenú, je BMWčko a to bolo z toho dôvodu, neviem, či viete, ale oni, nie, no dobre, to nerátam, to sú špekulácie, to si teraz nemal prezradiť, som prišiel práve o auru hodnotového investora, ale to som chcel, že v zásade ono, tie automobilky, alebo to BMWčko napríklad je veľmi zaujímavé v tom, že oni majú dve divízie, oni predávajú auta a taktiež poskytujú aj tie finančné služby a na tých finančných službách majú strašne vysoké marže a preto oni dokážu ako keby dlhodobo veľmi, veľmi dobre zarábať a byť ako keby veľmi pekne ziskový. Takže mne sa napríklad to páčilo na tom BMWčku, ja som tam dokupoval aj nejaké akcie ešte v priebehu toho minulého roka, ale mimo toho je to taký sektor ako dosť problémový, dosť zadlžený a podobne. Ale ešte k tej Tesle, ja som mal jednu vec, ja som to, neviem, že či som to počul v nejakom podcaste alebo niekde som to čítal, ale to mi človeče celkom akože tak ma to zaujalo. My sme sa aj minule bavili, že ten Apple, že plánuje ako keby robiť vlastné auto, myslím, že s Hyundaiom. A niekde v rámci Ameriky, ja som raz čítal, že zhruba nejakých 90% majiteľov Tesly, že má aj iPhone a že sú ako keby veľmi verní užívateľi, alebo že jednoducho obľubujú, alebo majú veľmi radi aj ten Apple, aj v podstate tú Teslu. Že jednoducho tí ľudia väčšinou, že majú aj. A v rámci nejakého podcastu, alebo niekde som čítal, že fakt môže byť potom reálna nejaká konkurencia pre tých súčasných majiteľov Tesly, alebo pre tú samotnú Teslu, keď Apple príde s tým svojim autom, že veľa ako keby ľudí kvôli tomu, že proste je to len Apple, si kúpi to Apple auto namiesto tej Tesly. Ja, rozumiem. Zaujímavý. Zajímavé. Uvidíme, či to tak bude, no. že im veľa z ním ako vybuchne hlava pri tejto voľbe. Tak som tiež zvedavý na to. Inak ten automobilový průmysl, ste zachytili, jak mají problémy s těmi semiconductory, jak nejsou ty čipy, že prostě spousta těch automobilek, třeba General Motors museli zastavit tu produkci, protože nejsou prostě. To je taky docela problém. To aj ceny dosť podporilo v posledných mesiacoch. No. A že ono je to spôsobené aj tým nejakým suchom, nie? Ano, niekde tam na Tajvanu. Na Tajvanu prej není voda. Neptej sem nejak to presne ako souvisí s tým, že sa nevyrábajú čipy, ale nejak to souvisí. Asi nejak, ja neviem. To je taký docela prúšvih, no?
jakože když musíš úplně zastavit produkci na několik měsíců možná, mám pocit, že Molders, nevím, ale tam ty zisky třeba kvůli tomhle porohodě, a nevím, jak je na tom, jak jsou na tom ti Volkswageni, nevím, já to zase až tomu nesleduju, ale zjevně tomu trhu to moc nevadí. Jinak včera to rostlo o nějaký 6%, co jsem zachytil, že oni nějak zveřejnili, oni měli nějaký battery day, Volkswagen. A to už dávnejšie bolo, to boli aj 2 týždne dozadu, podľa mňa. Vtedy sa to tak zlomilo, to myslím, že bolo ako niekedy ešte začiatkom mesiaca, sa mi zdá. To som asi podal špatnou informáciu, dostávaní komentáři. Ľudí si zvykli, to doufám. OK. Trál, boys. Poslednú takú vec, čo ja som tu mal ešte k tým akciám, potom môžeme prejsť na tie iné trhy, zapísanú je ten Disney Plus, to ste zachytili, že 100 miliónov predplatiteľov majú, že pár dní dozadu vyšli s tou informáciou, čo je akože dosť brutálne číslo, lebo oni to zvládli za koľko, za rok, aj možno nejaké 3 mesiace, 3-4 mesiace. A aj teda kvôli tomuto akcie Disneyho $200 historické maxima veľmi pekne rástli, takže tiež jedna z takých tých zaujímavých akcií, a to si myslím, že ako ich to možno konečne nakoplo poriadne rozbehnú ten Disney Plus, a toto je jedna z tých firiem, ktoré veľmi zdražili počas tej pandémie, ale myslím si, že aj oveľa viac začnú zarábať možno o nejaké 2-3 roky, hej, že jednoducho naozaj, keď naškalujú ten Disney Plus, ja som to len tak narýchlo hodil do kalkulačky, ty si zober, že oni keď majú 100 miliónov tých predplatiteľov a mesačne myslím ten Disney Plus stojí $7, to znamená, že máš 700 miliónov mesačne len z Disney Plus. To je ročne, ak dobre rátam nejakého... To tak není. Viem, India, oni tam majú nejaké lacnejšie, hej, tie služby, to myslím časne. Majú prúmierne $4 na jednoho customera. Takže to bude zhruba 400 miliónov. OK, tak mesačne. Jasné. Tak je to o niečo menej, ale aj tak si zober, že to máš koľko, 5-6 miliard ročne, hej, teraz naviac akože v rámci tržieb. A pri tých streamovacích službách sa ráta s tým, že to budú akože veci s veľmi vysokými maržami. Takže dajme tomu, ak by tam bola nejaká, ja neviem, 50% marža, ak by tam ešte viac ľudí pribudlo, tak si zober, že to sú koľko, 2-3-4 miliardy v priebehu možno, ja neviem, 2-3 rokov naviac, hej, v rámci zisku. Takže ako zaujímavo sa im to celkom vyvíja, ale ten Disney to je tiež jedna z tých akcií, čo som rozmýšľal, že či nie je vhodný čas sa toho zbaviť, lebo naozaj tam ten rast bol ako veľmi veľký. Ja som to prodal minulý týden všechno. Ja som teda nemiel tam veľkú pozíciu, ale prodával som to presne z toho dôvodu, pretože viem si, že vlastne pred Disneym a pred pandémií tá valuácia bola nejakých 200 miliárd, 230 třeba ročne kvartálne, když to bolo, ja neviem, 250, řekneme, bol ten pík. A teď je teda 300 kolik? 300, takže o 100 miliard to vzrostlo. V podstatě se dá říct jenom díky tomu Disney Plus. To jako... mi přijde docela dost, jo. Je to drahé, je už Disney drahý. Teraz by jsem to asi už nekupoval. No, takže to byl důvod, proč jsem to podal. Jakože služba určitě skvělá, ten COVID jim strašně pomohl, ten timing byl dokonalý úplně, spuštění té služby, to nemohlo být lepší. Si představit, kdyby to spouštěli třeba až v roce 2021, prostě ne. Když by končila pandemie, jo. Takže tohle bylo jako spektakulární, co se jim povedlo, ale stejně 100 miliard, jako, nevím, no. Kdy to bude v Evropě, nevíš? Česku, no v Evropě to už je, ale u nás na Slovensku... Ve východní Evropě jsem myslel, pardon. Ups, počkej. Východná Evropa, nie je Evropa, to nevíš. Počkej, toto, hej, takto sa to spúšťalo, ako toto nie je úplne aktuálny graf, hovorím, už sme na tých 100 miliónoch, ale ako takto postupne nejaké tie veľké krajiny európske, tu máme Britániu, niekde Francúzsko, tá východná Európa, neviem úplne presne, kedy to je v pláne, ale akože tam nejaký strašne veľký nárast už nebude, hej, akože nejaké 10 miliónové Česko, 5 miliónové Slovensko, tam asi až toľko nepribudne tých predplatiteľov, a hlavne pochybujem, že tu bude u nás tá ako keby jazyková podpora, vieš, veľké krajiny Británia po anglicky, neviem, po francúzsky je určite všetko predabované po nemecky. Ale počkej, u nás neviem, že či to bude až tak obdobné. To je vlajka Venezueli, ne snad? Nebo Kolumbie, nebo tohle je Venezuela, já nevím, co to je? Počkej, nevidím, na čo ukazuješ. Tady ty vlajky, to je Amerika, že jo, tohle celé. Stále nevidím, čo ukazuješ. Nevidíš tu? No, Michoň? To vyzerá, hej, na južnú, ano, to je južná Amerika, tam je Argentina. Ale to by mohli. Tak ale aj vidíš, ako to akože nie je úplne výrazne asi rástlo, keď to tam spustili. Ja neviem, že to je tam, tak by to mohlo byť tady už, ne snad. Mohlo. Tak ale to je zase veľký trh, kde sa hovorí buď po španielsky alebo po portugalsky, vieš, tam všetko nadabuje dvojmo a máš tam, neviem, 500 miliónov ľudí. Jo, alebo... to je pravda. Jo, áno, to dáva smysl. A proto ja nejsem, proto ja to nemám údisnou na starosti, že mi to nedochází.
Jarda by se jako prvý nějaký regionální manažer pustil do českého a slovenského trhu. A koupí si to, když to bude tady? V Česku, na Slovensku. Já ty rozprávky až tak jakože úplně, že by som bol nejaký závislak na tom, to asi nie. A ani tie ako Marvelovky až tak akože neobľubujem. Jediné, čo tam mám ako veľmi rád, sú tie Star Warsy, ale to v podstate neviem, či kvôli tomu. Hej. Ja by som si napríklad vedel predstaviť, že by som si to tak predplatil, že na mesiac, na dva, aby som si to všetko pozrel v nejakej 4K kvalite. Potom by som to zase zrušil a takto to nejak rotoval alebo striedal. Určite nebudem jeden z tých, čo si to bude predplácať. Ten Disney Plus, ale viem si predstaviť, že ak by som mal deti, tak akože že by som si to predplatil, kúpil. Jo, jo. No, dobrý. Lukáši, přejdeme na tvoje oblíbené téma, ne asi, Tome? Přejdeme na komodity. Dobre, takže prichádza tá krízová chvíľa, takže Luky, je to tvoje. protože samozrejme akcie je jedna vec, ale teďka docela zajímavý, co se děje na komoditách. Ropa na 70 dolarech skoro. Kdo by to byl čekal ještě před pár měsíci? Ale teda přiznám se, co mě šokuje ještě víc, nebo šokuje. Co mě teda, jestli nějaká věc, která mě fakt jako hodně překvapila, tak je, že prostě zlato je na 17 dolarech. Jako jo. Já jsem si, kdyby se mě zeptal rok zpátky, už to bude rok, no možná půl roku zpátky, tak teda bych si myslel, že v pohodě budeme na 2000 dolarů. Jaký na to máš názor? A presne preto si nerobíme ten šít, že ano, s tými predpovediami. Jako my sme tak nejak s Lukášem predpovedali. Tak ten názor. No? No, kľudne, do rozpráva ja potom. My sme tak nejak predpokládali, že to zlato pôjde trošku výš. Jo? Ono teda šlo, ale priznám sa, že ja som si myslel, že to bude ešte zajímavější. Jo? V podstate březen 2020 a zlato je zpátky, kde bylo červnu. Jo? A nic moc se neděje. Hovoří se o tom, že Bitcoin sebral vítr z plachet s drahým kovům, což já úplně nevím. Já myslím, že do těch drahých kovů investují takový ti old school investoři. Navíc ten trh je přece jenom stále mnohem hlubší. Ale že, jaký na to máš názor na to zlato? Myslím, že budeme níž, budeme víš, že to bude stagnovat? Tak myslím si takto, hej, keď sa vrátim ešte do histórie, keď sme sa my bavili o tom, tak my sme starali na tom, že to zlato bude podporovať v podstate to riziko spojené s pandémiou plus relatívne nízke výnosy na dlhopisoch. To skutočne sme videli vlastne od nejakej druhej polovice minulého roka prudký narast, no ale postupne, ako sme videli v podstate nárast výnosov na dlhopisoch, tak opäť sa ako keby ten kapitál, ktorý je investovaný do bezpečných prístavov, postupne prelieva z tých drahých kovov do dlhopisov možno. Takže myslím si, že dlhopisy trošku berú ten vietor z plachet zlatu a môj názor je taký, že posledných týždňov sme videli akože relatívne prudký pokles, hej, o nejakých cca cez 100 dolárov klesla cena zlata. Teraz si zaznamenala nejakú korekciu, ale ak naďalej budú pokračovať tie obavy z inflácie, čo by malo podporovať narast výnosov na dlhopisoch, tak to len bude vytvárať negatívne tlaky na cenu zlata. Ak by si mohol ešte otvoriť ten jeden z tých obrázkov, ktoré som poslal. Ktorý to je? Gold versus 10 years, to je druhý obrazok. Jo. Tak máme vlastne znázornený vývoj bielou krivkou, biela krivka to sú cena zlata a modrá krivka sú výnosy na dlhopisoch a vidíme, že v podstate teraz ako náhle urobilo to zlato korekciu, tak sa trošku to, ako keby tá korelácia, teda tie nožnice sa vzdialili a opäť sa dá očakávať v podstate, že si myslím, že tá cena sa bude toho zlata niekde približovať k tým výnosom na dlhopisoch, to znamená, že bude klesať. Inak tie výnosy na dlhopisoch sú akože prenásobené minus jedničko, to znamená, akože je obratená tá os, hej, preto je vlastne klesajúca tá modrá. No a keď počítame teda s tou variantou, že tie výnosy na dlhopisoch by mali nejakým spôsobom byť tlačené nahor, tak v podstate by mala aj v tejto súvislosti klesať cena zlata. Takže myslím si, že v najbližších mesiacoch bude skôr pokračovať tlak na pokles cien zlata. Myslím si, že pôjdeme ešte nižšie, teda?
Hej, akože myslím si, že pôjdeme niekde pod 1700 určite dolárov. Čistě na základě toho růstu výnosu, myslíš, jo? Kam? Máš No, nějak... je to je ako jeden z tých takých hlavných akože podporujúcich faktorov, akože ten rast výnosov odzrkadľuje v podstate tie obavy z inflácie, hej, a na základe toho si myslím, že to pôjde. Ale Klesajúcom. když byl ten poslední nějaký, když bylo nějaké to poslední cyklické high na těch amerických desetiletých dluhopisech, tak ty výnosy šly, to bylo koncem roku, nebo někde v tom třetím kvartále roku 2018, tak ty výnosy šly na, ale no tak, na nějakých, máme třeba tohle, ježišmarja, 2000, pardon, na nějakých 3,3 něco, 3,2%. A to jako si myslím, že něco takového absolutně nehrozí u toho druhého cyklického high, ale nějaký názor na to, kam by se eventuálně ty výnosy mohly dostat? Tak myslím si, že by mohli ísť niekde k 2%. A to si vezmi, že to máš v podstate ďalších 40 bazických bodov, čo ti urobí na tom zlate. Môže ti spustiť na tom zlate ešte ďalší výpredaj vo výške nejakých cca 100-150 dolárov, hej. A mě je trošku problém v tom, že to jsou ty reálné výnosy prostě. Když se podíváš na tady někde na to ticker přímo. Ale toto jste mali nominálně, nie? Před To chvíločkou. jsou nominální, ale když se podíváš na reálné, Ano. to je tohle, myslím. Tak ty začaly teď taky růst, samozřejmě díky těm nominálním a díky tomu, že inflace je docela stabilní. A ty reálné výnosy se v podstatě dostaly na nějakých 0,12%. Tady vidíš, jak ten real yield jako pěkně vystoupal teďka v těch. Takže tohle je věc, která tomu zlatu trošku škodí. Jsme v podstatě nejvýš od, to je ještě od roku 2019 dokonce. Jo. Takže přes to všechno, přes tu pandemii, která nastala, tak ty výnosy už teď reálně vystoupaly výš, než kde jsme byli v tom roce 2019. Což je určitě jeden z těch důvodů, proč to zlato prostě nechce úplně moc nějak jako růst. Jo. Ale já si dovedu představit, že ty reálné výnosy se zase vrátí výrazně do těch záporných hodnot, ať už na základě, řekněme, nějaké vyšší inflace, protože ta inflace teď v Americe, ne, už jenom čistě na základě toho base efektu, díky tomu, že v tom březnu minulého roku ta inflace hodně klesla, tak už jenom na základě tady toho, že rosteme, takže ten 12-měsíční vývoj jde prostě nižší základny teďka, v těch nadcházejících měsících, tak tam ta inflace se očekává, že půjde nějak na 3%. Už jenom na základě tady tohle, tak to by mělo samozřejmě ty reálné výnosy, aspoň krátkodobě, snížit docela výrazně v těch nadcházejících měsících. Takže jako tohle by třeba eventuálně mohl být faktor, který by mohl tomu zlatu trošku pomáhat. Ne ani tak ten, i kdyby se ty výnosy stabilizovaly, ty nominální, tak ty reálné, či k té vyšší inflaci můžou jít pěkně zase na minus 0,5, minus 0,1, úplně easy si myslím, jo, v té polovině letošního roku. A ja mám na vás oboch takú otázku, že či si myslíte, že to zlato akože má nejaké miesto v tých akciových portfóliách pri tej súčasnej cene, lebo ono v minulosti pár rokov dozadu ľudia, ja si spomínam, že zháňali nejaké dlhopisové ETF-ka a podobne, o to pochopiteľne úplne ako keby opadol ten záujem, ale tie posledné mesiace aj kvôli tomu, že to zlato ako skorigovalo možno o nejakých 20%, veľa ľudí si v podstate nejaké tie akciové portfólia akože v poslednej dobe chce hedžovať alebo pýtajú sa proste na tie podmienky, hej, na to, aká je ten tá páka, swap a podobne, že chcú si to hedžovať pomocou toho zlata. Normálne pomocou tých CFD, či nejakou takou rozumnou pákou 1 ku 2, 1 ku 3. Že či si myslíte, že má to zmysel akože v nejakom takom modernom portfóliu tam pri tých súčasných cenách trošku doplniť to zlato, lebo predsa tie akciové trhy sú vysoko, sú na nejakých maximách a to zlato v prípade nejakého ďalšieho, ja neviem, problému, mutácií a podobne by tam možno teoreticky mohlo mať nejaký priestor. Že čo si o to myslíte? Tak akože samozrejme má to zlato tú svoju podpornú funkciu, ale ono častokrát sme videli behom posledného roka, kedy dochádzalo k prudkým výpredajom na akciových trhoch, že došlo k prudkým výpredajom aj na cien zlata, teda
k prudkým poklesom cien zlata a to bolo najmä kvôli tomu, lebo mnohí obchodníci, keď mali pootvárané nejaké pakové obchody, tak a na to, aby ich udržali, tak uzatvárali napríklad aj pozície na zlate. Hej. To znamená, akože ja by som to skôr povedal tak, že možno tá investícia do zlata je dobrá ako hedging, ale v tom prípade, kedy sú ceny zlata pomerne nižšie. To znamená, ak sa odrazím od tej základnej premisy, o ktorej som hovoril, tak ja si myslím, že teda v najbližších mesiacoch bude vytváraný tlak na ceny zlata a potom nadviažem na to, čo povedal Jarda, potom akože aj v kombinácii s tými reálnymi výnosmi by tie ceny zlata mohli ku koncu roka alebo v tej druhej polovici roka zaznamenať narast a práve vtedy by to bolo vhodné možno využiť práve zlato ako hedging v tých portfóliach, lebo ich bude môcť investor teda nakúpiť možno za nižšie ceny. To znamená asi takouto kombináciu. Ja si myslím, že aj pri tom hedgingu proste treba si nejakým spôsobom vyberať, že kedy je vhodnejšie ísť do, povedzme, do nejakých dlhopisov a kedy je vhodnejšie ísť napríklad do zlata. Keď je proste zlato extrémne vysoko, tak radšej by som preferoval, samozrejme, aj v závislosti od toho, aké sú úrokové výnosy na dlhopisoch, ale pokiaľ sú ceny zlata veľmi vysoké, tak asi by som skôr preferoval dlhopisy. Pokiaľ sú zase ceny zlata nízké, tak skôr by som preferoval zlato. Takže asi taký názor mám na to. Ale ja si myslím, že to místo v portfóliu určite má. Já momentálně, teď jak to šlo na těch 1700 dolarů, tak já jsem si vyšoval svoji expozici vůči zlatu v tom portfoliu. A já se na to dívám takhle, jo. Já prostě mám nějakou hotovost a já od těch zlatých investic neočekávám nějaký jistě brutální růst. Já vím, že dlouhodobě zlato bude prostě že nebude mít takovou výkonnost, jako mají indexy, jo. Ale to já po něm v podstatě ani nechci, jo. Já se spíš hedžuju tu svoji cashovou pozici, tu dolarovou. Určitou expozicí vůči tomu zlatu, protože pokud by opravdu ty výnosy šly nějak výrazně, protože já mám v podstatě veškerou hotovost v dolarech, jo, a pokud by ty výnosy šly opravdu reálné do znova zpátky do minusu, co si myslím, že se stane, tak si myslím, že je to něco, co by mohlo zlatu pomoct, co by mohlo naopak uškodit dolaru a že mi to, a pokud ten dolar, pokud ten cash prostě budu mít pořád v tom portfoliu, takže by to mohlo trošičku, řekněme, kompenzovat to oslabení na té dolarové straně. Jo? S tím, že je tam potenciálně třeba nějaký upside, kdyby fakt tam byl nějaký velký boom na tom zlatě, tak by to mohlo být docela zajímavá. To, že jo, zlato jednou za 10 let prostě udělá raketu. Jo? Takže by to mohlo být docela zajímavá pozice. Jo? Jinak, co říkal Lukáš těm dluhopisům, já si dovedu představit, že pokud by ty výnosy vystoupaly na ty 2%, že bych začal nakupovat ty americké dluhopisy. Jo, že bych měl nějakou takovou kombinaci prostě, že by ten cash začal rozpouštět jak do zlata, tak do těch 10 letých dluhopisů. Ale tam od toho jsme ještě docela daleko, no to zatím jako úplně není podle mě atraktivní na těch 1,6%. Ale já jsem jako buyer, no, tady na těch 17 a níž. Myslím, že ten prostor k nějakému většímu poklesu na tom zlatě zase tak velký není, jo, pod těmi 17 dolary, ale externé. Samozřejmě, že můžeme jít níž, jo, to můžeme vždycky, no tak. Ale myslím, že ta cena není úplně marná, no, na těch 17. A není to žádné investiční doporučení, jo, prosím vám. Dobré, díky za odpověď obom. Já, to je v podstatě věc, kterou já nemám. Co ty a zlata? Tome, co ty díky. A zlata? Ty nemáš vůbec žádnou expozici tam, ty to vůbec nějak neřešíš? Vôbec, ale presne preto sa pýtam aj vás na názory, lebo ako v určitom momente, akože mi to asi dáva zmysel. Napríklad teraz, ako mne jednoducho tie akcie prídu už relatívne vysoko a naozaj nejaká taká menšia CFDčková pozícia, proste ja neviem, 50% z tej nominálnej hodnoty tých akcií, akože viem si to predstaviť, hej, tam máš ešte výhodu pri tej páke, že jednoducho nemusíš tam držať celú tú sumu, ako myslím si, že pri tom zlate tá páka 1:2 sa dá úplne v pohode použiť, neviem si predstaviť, čo by sa muselo stať, aby to zlato z tých súčasných úrovni o 50% kleslo, takže neviem, no trošku sa s tým pohrávam, ale akože nejako si to premyslím a do toho budúceho povídania vám určite poviem. OK. Poďme dál. Komodita, ktorá mne osobne nepřijde zase až tak atraktívni, ako třeba zlato, tak to je ropa. Protože my sme na ropie v podstate zpátky na úrovních předcovidových. Přestože poptávka ještě na těch úrovních, jestli se nepletu, to asi bude Lukáš vidět líp, ale není. Mám pravdu, Lukáši?
Áno, áno, máš pravdu, samozrejme, je dopyt je nižší. Jak to vypadá s tým nabídka poptávka na rope? Máš nejaký datak, to má byť, že to niečo dával? Nejaký obrázky? Hej, môžeš otvoriť obrázok, ktorý som... Je to na Bloombergu niekde? Ten OPEC, otvorím aj na Bloombergu, ale pozri ten OPEC. Áno. A to je vlastne, táto tabuľka znázorňuje vlastne očakávaný dopyt a očakávanú ponuku na trhu z ropou v nasledujúcich kvartáloch. V podstate, keď sa pozrieme napríklad na štvrtý kvartál, tak ten prvý riadok znázorňuje, že očakáva sa, oproti prvému kvartálu sa očakáva nárast dopytu po rope o nejakých 5 miliónov barelov, až necelých 6 miliónov barelov denne, to znamená, dopyt by mal zrazu nejakých 93 miliónov barelov na 99 necelých. S tým, že keď sa pozrieme na ten predposledný riadok, tak ten znázorňuje, že koľko sa očakáva, že budú pumpovať ropy krajiny mimo OPEC teda, to znamená, že sa očakáva, že produkcia z krajiny mimo OPEC zrastie zo 67 na 70,5 cca milióna barelov, ale podstatne je ten posledný riadok, ktorý počíta s tým, teda ktorý ráta s tým, aká by mala byť produkcia v rámci krajín OPEC, aby sa dosiahla rovnováha medzi dopytom a ponukou ropy. A teda ukazuje sa, že tá ponuka v rámci krajín OPEC by mala dosiahnuť cez 28 miliónov barelov. A teraz, keď sa prepneš na Bloomberg a pozrieš vlastne, že koľko v súčasnosti OPEC ťaží, tak ťaží nejakých cca 24, daj tam OPEC. Len napíš. A vlastne tu si môžeme všimnúť, že OPEC vo februári ťažil necelých 25 miliónov barelov. Samozrejme, že je tam v podstate 2 milióny barelov produkcie, ktorá je skresaná v rámci negatívnych vzťahov medzi USA a Iránom, hej, keďže Irán ťaží, má kapacity na úrovni nejakých 3,8 milióna barelov a v súčasnosti ťaží len 2,1, lebo nevie tú ropu v podstate predať. A to je teoreticky produkcia, ktorá by sa mohla pomerne rýchlo vrátiť na trhy aj mimo tej dohody, ktoré majú krajiny OPEC medzi sebou, ak by sa Irán z USA dohodol, ale v každom prípade na to, aby teda sa dosiahol nejaký rovnovážny stav, by museli krajiny OPEC zvýšiť produkciu o nejakých cca 5 miliónov barel v rámci tohto roka. A v súčasnosti to vyzerá tak teda, že tie krajiny aj na poslednom zasadnutí pomerne prekvapili svojim rozhodnutím, keď sa rozhodli, že budú aj naďalej udržiavať produkciu zníženú. A to práve podporuje narast cien ropy, lebo aj v súčasnosti je ten prebytok na úrovni cez 1 milióna barelov a preto vlastne sa tá cena ropy tlačí nahor. To znamená, nejaké tie výhliadky, ak by som mal povedať cenové v rámci tohto roka, tak si myslím, že sa budú pohybovať niekde v rozmedzi od 60 do 80 dolárov za barel, avšak ak sa tá cena bude blížiť nejakým tým úrovniam na 70 dolárov za barel, tak tam už si myslím, že budú výrazné tlaky v rámci krajín OPEC na to, aby sa začala zvyšovať produkcia. Takže tie ceny sú momentálne akože dosť tlačené nahor v podstate tým umelo vyvolaným nedostatkom na trhu. Dokonca aj niektoré banky, tuším, že jedna britská banka, teraz nespomeniem už, ktorá to bola, zverejnila prognozu, kde počítala s tým, že ceny ropy by sa mohli dostať až k hladine 100 dolárov za barel v priebehu tohto roka, čo si však úplne nemyslím, lebo proste tie ceny sú tak či tak udržiavané proste na vysokých úrovniach umelo, nakoľko ak si môžeme všimnúť, že vlastne kapacita krajín OPEC, ktorá by sa mohla v podstate z dňa na deň na trhy vrátiť, predstavuje cez 34,5 milióna barelov denne, pričom v súčasnosti ťaží OPEC len tých 35, to znamená 10 miliónov barelov by sa hneď mohlo vrátiť. No práve. Ale jaká je poptávka, jaká byla poptávka po rupě před covidem světová? To bylo nějak 100 milionů? Okolo 100 milionů, ano. 100 milionů. A nevíš, jaká je celková kapacita světová? A proč to je OPEC? To by malo byť trošku nižšie ako ponúka. Neviem teraz, či o 5 miliónov, alebo nejak tak. Ale to závisí od toho, že...
Prosím? To spíš bude víc, ne? Protože... Počkej. Počkej, já to ani nemám. Počkej, vydrž chvilku. Já mám tady... Jo, tohle, hele. Tohle je světová produkce, světová poptávka a ta produkce v podstatě byla plus minus stejná, byla trošku nižší, tady trošku vyšší, to bylo řekněme kolem těch 100, ale už tady, ještě před tím, než přišel COVID, tak že jo, OPEC měl nějakou volnou kapacitu, jo, a já mám pocit, jestli to bylo nějaký 4-5 milionů barelů nebo něco takového, ne? Protože, no. Protože pak se... No. No, tak jsem to myslel, že vlastně kapacita... produkcia je vyšší ako spotřeba. A teďka mi řekni, jo, když oni mají třeba, nevím, kdyby se to vrátilo zpátky, kde to bylo tady, tak oni mají pořád nějakých 5 milionů prostě barelů volných, jo, a kde se vezme ta poptávka po těch 5 milionů barelů, protože všude, kde vidíme ty predikce, tak ta poptávka po ropě světová má růst takový strašně pomalým tempem, ne? A já už to vidím, že oni se zase rozhádají někdy prostě v horizontu pár kvartálů, jak to bylo v tom roce 2020, že jo, Saudové se rozhádali s Rusákama, ale začali tu ropu zaplavovat. Já tam prostě žádný upside nevidím na té době, já se můžu pomoct, jo. Mě by strašně překvapilo, že No, toto je akože veľmi veľké riziko, čo si teraz povedal, že sa môžu rozhadať, ale druhé riziko ešte by som povedal, že to sa nedá škatuľkovať, že či je 5 miliónov alebo 10 miliónov prebytok medzi produkciou a dopytom, lebo ono musíš vziať do úvahy aj to, že ty vieš pomerne rýchlo aj pootvárať nové vrty, zakonzervované vrty, ktoré sú USA. To znamená, nemôžeme povedať, že ten prebytok je 5 miliónov, lebo 5 miliónov je prebytok, ktorý vieme vrátiť na trhy povedzme do mesiaca, ale do pol roka vieme vrátiť na trhy ďalších 5 miliónov. Hej. To znamená, ten prebytok akože môže byť ďaleko vyšší a ono v podstate všetko to stojí na tom, ako bude vlastne kartel ďalej postupovať a či tie dohody sa udržia, či sa poučia z minulých chyb, lebo v podstate na tom to je viac menej postavené. Ono, myslím si, že už v minulosti sa veľakrát popalili a možno teraz akože by mohli trošku akože rozvážnejšie k tomu pristupovať, ale tak no, to už, ja môžem to už analýzovať, predpovedať. To, co udiali v tom minulém roce, to bol totálny fail. A viem si, že ty, ako ropa long na těch 70 dolarech, mě to přece strašně rizikuje, protože ten upside podle mě tam je omezený, jo, ale ten downside no, určitě. Tam je velký. Samozřejmě je tam i případný upside, může být nějaký konflikt někde v tom, na tom Blízkém východě, že jo, Irán versus USA a tak dále, a to by byla raketa nahoru, jo, to je jasné. Mm-hmm. Ale jako nevím, no a zajímavý, jestli se díval třeba i na ty futures, jak teďka vypadají na ropě, tam je totiž docela brutální backwardation, jestli se nepletu. Tam vždycky na ropě bylo kontango, a teď teda, počkej, nějaké cálo. Vidíš to? To je fakt jako, teď po strašně dlouhé, no to prostě, jo, teďka ten frontman se prodává za nějakých, to je co, to je... Já to, prepáč, že ti do toho skáčeme, ale můžeš to dát iba na cel, lebo vím, že veľa lidí nás pozera na mobiloch, tak aby to lepší viděli. Hele, ten front kontrakt je na VTIčku nějakých 64, ale když se dostaneš prostě... Mm-hmm. Do budoucna, tak tady ten trh ti tu ropu prostě pricuje za 50 dolarů, jako. Ale ono, chápeš, to je úplně logicky započítané, lebo prostě se s tím ratá, hej, že ta produkcia se bude postupně uvolňovat, hej. Čiže já si myslím, že v nasledujících rokoch akože je skôr priestor na to, že tie ceny budú nižšie, vieš. Stále, keď sa pozrieš na to, že tie ceny sú niekde okolo 60-70 dolárov za barel pri Brente, hej, 70, tak je to stále len proste vyvolané umelým nedostatkom. Hele, jenom tak pro zajímavosť, jo, jak to vypadalo před covidem, jo? Ještě než byla ta, než ten průšvih, jak pustili tu produkci, tak dáme tam, co to je. To je únor, dejme tam třeba prosinec 2019, jo? Chválně. To je tohle. Takže v prosinci 2019 byla cena ropy na 50, a člověče, tam to bylo taky, ale docela dost. Když tam to nebylo zas tak moc, tam byla ta cena ropy na nějakých 58 a ta backpredation tam byla taky, ale bylo to třeba na 50, tam byl rozdíl nějaký 7 dolarů, teď máš rozdíl prostě 20 dolarů. Ale ono vtedy,
A vieš čo, ono tá bekvardácia v podstate tam vznikala, tuším, že odtedy, odkedy vlastne začali plynúť tie dohody v rámci krajín OPEC o znížení produkcie, lebo už pred covidom, vlastne už pred koronou vlastne OPEC, tuším, že ťažil, teraz si nespomínam presne, či 3 milióny barelov alebo nejak tak menej, hej. Hmm. Už vtedy boli tie dohody, hej. Jo, tohle... Vidíš, tu už si mal kontakt, hej. Jo, jo, tohle, ale nebylo moc velké teda, ale bylo tam nějaké. Tohle je prostě na 2008. Mm-hmm. Ten trh prostě směřuje k té 50, ale podle mě to dává smysl, no, že tam ta backwardation je tak velká. Teď se v podstatě teoreticky vyplatí docela dost, kdyby ropa se držela na těch 60 dolarech, tak být, to zase není to doporučení, protože to je jako riziková pozice, ale být tam long a v podstatě, kdyby se nic nedělo, tak jenom bereš ty rollovery, že jo, z toho, jako ty swapy. Ale tohle já osobně nedoporučoval, protože long teď na těch 60, mi to přijde jako fakt jako riziková záležitost. Nemôže ti klesať cena, no, vtedy by to bolo ideálne. Ešte jednu takú otázku, vy určite budete vedieť, že viete, ktorá krajina na svete má najväčšie zásoby ropy? Rusko, Saudové, no to bude, niekto asi ne, sa ne. Hlavný predstaviteľ nosí šušťakovú súpravu. Venezuela. Jo. Ježiš, no, o tom sa mi zdá, že to mi aj bavili, ale no, oni majú trošku problém, no, tu ropu dostať vonku. Ale oni to hlavne ešte mají oni to hlavne mají v těch deep waters ešte, ne? Tam akože, jo, těžit to je mnohem nákladnější, než těžit to někde v Sadce. A oni, že majú strašne nejakú tu, neviem, hustú ropu alebo ťažkú ropu a že ju musíš nejakým spôsobom akože zmiešavať s tou ľahšou, aby si to vôbec vedel rafinovať, takže tam tých problémov je viacero, ale aj tak celkom paradox, že jedna z najchudobnejších krajín na svete má najväčšie zásoby ropy na svete. Ale to len tak ako fun fact. Jasne. Ešte keď môžem zaujímavosť, akože no? Určite Keď sme sa bavili teda o tých polovodičoch a o tom nedostatku, tak vlastne som tam aj trošku dal takú súku, že to dosť výrazne podporilo tie ceny medi, keď ste si všimli, teda, jo, že vlastne tá medi brutálne vyskočila nahor. No a v podstate, keď som sa na to nejakým spôsobom tak vyššie pozeral, tak mi z toho tak nejak vyplýva, že tie ceny sú pomerne dosť akože prepisknuté. V podstate, aj keď pozrieš nejaký konsenzus, no, tam bol proste... Môžem mať ešte medzi rečou takú sprostú otázku, že čo to má s meďou? Tie polovodiče, to sa tam používa pri tej výrobe? Také nejaké veľké množstvo, alebo že čo to s tým má spoločné? No však používajú sa, hej, akože meď ako vodič, hej. Aha, aj okay. No a vlastne, keď akože dáš Bloomberg, keď otvoríš Bloomberg ešte, dáš CPFC, tak v podstate aj nejaký median analytických odhadov počíta s tým, musíš prejúť energy na metals. Jo. Musíš mi navigovať, ja to neznám. Šestka je vlastne meď. Je vlastne mediánová cena ku koncu roka je nejakých 8050, súčasná cena je nejakých 9000, to znamená v podstate strašne akože prepisnutá cena oproti nejakým tým mediánovým očakávaniam, kde sa počíta s poklesom o viac ako 20%. A v podstate, keď aj otvoríš ešte jeden obrazok, ktorý som vlastne tam posielal, a to je zásoby medí na burze v Šanghaji, tak vlastne tým, že vlastne vzrastla prudko cena, tak začali sa aj hromadiť zásoby medí na burze v Šanghaji a vzrastli od februára o nejakých 100 000 tón, takže to sú také tie, si myslím, že zo strednodobého hľadiska, alebo zo strednodobého hľadiska také tlaky, ktoré by mohli akože v nasledujúcich mesiacoch, dajme tomu, tlačiť prudko ceny medí nadol. Zase z dlhodobého hľadiska treba poznamenať teda, že tá med sa postupne začína viacej akože využívať v priemysle, či už v dôsledku tej tlakom na výrobu zelenej energie, kde sa vlastne veľa tej medí využíva v solárnych, vodných a veterných elektrárniach, alebo aj v tom vlastne v tých elektromobiloch, lebo vlastne v elektromobiloch sa využíva 4x viac medí ako pri autách, ktoré využívajú spaľovacie motory. Jo, jo, ja som četl, že v tých spaľovacích, a v tých na spaľovacích motorech je nejakých 20 kg medí a v tých hybridech nejakých 40 a v elektromobilu práve nejakých 80 kg, takže podľa mňa ten
Tam mě určitě souvisí s tím růstem těch EV akcí. Jo? Vůbec jako, že jo, ty elektromobily jsou teď strašně populární a podle mě ten trade prostě to kopíruje. Jo? Takže já jsem, teda musím říct, docela překvapený, že jsou ty forecasty na tu měť tak nízké. Já bych si spíš typoval, že budou výš, ale je fakt, že je teda ta měť jako hodně vyrostla. No. Ale zase ono si vezmi, že ještě toliko se akože jej reálně nepoužívá, ani se toliko akože tých asi elektromobilů nevyrábí. Akože do budoucna, máme 5-10 rokov, tak akože to, tá meď asi zrejme bude určitě vyššia cena, ale v rámci toho nějakého kratšího obdobia byla trošku prehypována, myslím si, niekoľko desiatok percent, takže na to som akože chcel poukázať, hej, že jo, v podstate je tam skrátka hľadiska nejaký downside potenciál, z dlhodobého hľadiska vlastne to môže byť príležitosť za nákup. Jo, s tým souhlasím. S tým souhlasím. Arve, máme ještě nějaké téma, které jsme chtěli zmínit? Máme hoďku, čtvrt, 20, jsme to zase trošku přetáhli tu hodinu. Vieš čo, ja jediné, čo som tu ešte mal z minula, po tom poslednom povídaní pár dní potom ešte reportovali výsledky nejaké také tie klasické firmy, ale to už sa asi nebudeme vracať k tomu, nie? Asi ne, už to dáme to sniedy. Ako nič nejaké zaujímavé tam nebolo, presne tak. A ešte jednu jedinú vec, čo som včera zachytil, niekde prečítal som si titulok, ale nejako úplne podrobnejšie som to zatiaľ nesledoval, neriešil, že Biden ako prišiel s nejakým tým prvým, nejakým reálnejším plánom zvyšovania tých daní, že či ste niečo čítali o tom, že asi to bude smerovať na tie firmy, na tých bohatých, tak ako sme sa bavili pred tými voľbami, že? Přesne tak. Že či už nejaké podrobnosti ste videli, čítali k tomu? Ale podrobnosti ještě podle mého názoru nejsou. Já jsem o tom četl na Bloombergu včera ten článek, co tam vyšel, co to právě řešil. A tam více mě řešil jenom to, že oni údajně jakoby odmítli tu wealth tax, kterou třeba navrhovala ta Warrenová a tak dále, takže nemělo by to nějak jako super náročné na ty bohaté, ale chtějí tam mít nějaký údajně prvek, který ty bohaté bude zdaňovat. A taky určitě si myslím, že porostou ty korporátní daně, protože Trump to katnul z 35 na 21% a asi myslím, že dává smysl, aby to dali na nějakou normálnější úroveň, že tam bude nějaká schoda i napříč třeba tím senátem. Třeba si myslím, že by to mohlo podpořit nějaký republikání, pokud to nebude nějak moc velké navýšení. Jo. Uvidíme. Já si myslím, že nějaký 28%, někde na půl cesty mezi tím, kde to bylo, když to měl Obama a potom, jak to katl Trump, že tam by nějaký konsenzus být možná mohl. Takže to si myslím, že určitě se dočkáme nějakého zvýšení korporátních daní. Zajímavé bude sledovat tu diskuzi v tom senátu, jo, protože že jo, oni tam mají nejtěsnější možnou většinu, takže tam budou muset všichni demokraté pro to hlasovat a nikde nevíš prostě, že jo, jak ta diskuze tam může vyvíjet, ale tím senátem se to asi vydá. No a potom z toho prej chtějí financovat ty infrastrukturální balíčky, boj s globálním oteplováním a tak dále, takže to nebude zřejmě ten další nějaký fiskální stimul, který nás čeká pod Bidenem. Jo, že to nebude zaměřeno na ty transfery, jak to bylo teď, ale že to budou už nějaké investice. Což mimochodem, teď to se taky hodně řešíme na těch mojich ranních komentářích. Lidi se ptají na nějaké akcie, které třeba v těch infrastrukturálních projektech můžou z toho těžit. To může být třeba docela zajímavý segment. No. Uvidíme. OK. Takže asi to ukončíme. Co vy na to? Já už asi nemám nič, takže za mě asi v pohodě. Aj za mě, už dobré, nemám nič. Tak jo, tak kluci, děkuju moc, bylo to fajn. Zase si to zopáknem někdy v budoucnu. My to tak dáváme vždycky s Tomášem po měsíci, tak uvidíme, jestli přijde i Lukáš, jestli bude nějaká krizová situace zatím. Zatím se zastalo po povídání. Tak... Ale radšej s tím nepočítajte, radšej se připravte, že Luky opět o 3 měsíce. Jo. Dobrý. Tak jo, super, díky moc, od nás je to všechno, mějte se krásně a opět někdy naslyšenou. Pekný den, majte se. Pekný den, majte se.